Ahojte, vítam vás pri unboxingu ďalšieho adventného kalendára a tento je konkrétne adventný kalendár Tati Lashes. Ja som sľúbila, že bude ešte jedna otváračka a konečne len včera mi doradil tento veľký adventný kalendár, čakala som na ňoho vyše 3 týždňov, no takmer 3 týždne a trvalo ozaj takmer 10 dní, pokiaľ mi to dorazilo z Anglicka, trošku tam zohrala úlohu colnica, blablabla, viete, zdržiavačky, samozrejme, napätie pred Vianocami musí byť, no nie pred Vianocami, ale pred otváraním adventných kalendárov a chcela som to pre vás nakrútiť čím skôr, pokiaľ ešte tento adventný kalendár je v predaji a zdá sa mi, že ešte je v predaji. A čo ma trošičku naštvalo je to, že ja som si to predobjednávala a asi pred týždňom oni na to dali 20-eurovú zľavu, takže teraz si ho viete kúpiť ešte aj v akcii. Ešte ja sama neviem, čo je vo vnútri, ako mám akú takú predstavu, ale neotvárala som to. Tu je takáto mašlička zaviazaná, ani toto som neotvárala. Chcela som to otvoriť na video, ja som to iba vybrala z krabice a tá krabica je akože nádherná, naozaj prekrásna. Toto je asi najkrajší adventný kalendár, aký som mala. Prekrásne. Bol aj drahý. Ale Tati Lashes je drahšia značka. Pokiaľ nepoznáte Tati Lashes, tak je to značka, ktorá sa zameriava na výrobu umelých riaz a doplnkov k tomu, samozrejme, čiže áno, toto je adventný kalendár plný umelých riaz a takýchto vecí. Chcela som už niečo, síce stále kozmetické, ale niečo trošku iné. A keď som objavila toto, povedala som si, že wow, musím to mať. Takže otvoríme mašličku. Ja sa hrozne teším, chcem vidieť, ako to bude vyzerať vnútri. A wow, toto je nádherné. A čo je trošku atypické je to, že sa tu nachádza nie 24, ale 25 produktov. Takže okienko číslo 1 je tu. Trošku sa to vzpiera. A takto to vyzerá v zásuvke. Oh. Nemala som nikdy Tati Lashes, takže toto bude úplne že novinka pre mňa. A ono to nie sú riasy. Čo to je? No a je to zrkadielko do kabelky. Tu sa môžete vidieť. A no, veľmi zrkadla do kabelky nenosím, ale možno to využijem. Takto pri líčení, to je také celkom dobre aj do ruky. Takže máme tu zrkadielko. Ako som už raz hovorila, veľmi zrkadla nemám rada v adventný kalendár, pretože každý už má nejaké zrkadlo, keď ho používa a keď ho nepoužíva, tak asi ho ani nebude používať, ale fajn, toto zrkadlo vyzerá byť veľmi kvalitné, takže určite sa to využije. A páči sa mi, že je to balené, asi všetky veci budú tak balené v takýchto pekných papieroch s nápisom Tati Lashes, takže je to aj tak pekne dáčekovo zabalené. Naozaj to prevedenie celého toho kalendára je veľmi luxusné. Druhé okienko vidím tu, je to takéto menšie, to už by mohlo byť, dúfam, že riasy. Takže je to 3D Brazilian Silk Hair a názov bude asi Cali Vibe. Predpokladám, že toto je názov, nevidím tu žiadne číslo a vyzerajú veľmi slušne, naozaj krásne. Tieto sa mi budú úžasne hodiť na video. Dúfam, že sadnú aj môjmu tvaru a typu oka, pretože viete, riasy môžu byť pekné, ale každému sedí trošku niečo iné, takže uvidíme, ako sadnú mne. Takže späť do škatulky. Trojka je tu dole. To asi vidíte, áno. A vyberiem odtiaľ. Opäť to nebudú riasy. Aplikátor na riasy, čiže takéto akoby pinzeta. Ale nie je to úplne, že pinzeta, ktorú si viete vyťahať obočie, ale je to čisto pinzeta na aplikáciu rias. Toto je skvelé a vidím tu aj takú kefku na konci. Asi na prečesanie potom. Štvorka. Opäť nie riasy, ale vyzerá to na lepidlo. To bude asi lepidlo. Áno, to bude lepidlo na riasy. Takže lepidlo na riasy Tati Lashes, takže super. K riasám musí byť lepidlo, takže dobre, že je to aj úplne na začiatku, pretože keď si to budete otvárať pekne v decembri, tak je dobré, aby ste potom po zvyšok mesiaca mali lepidlo. Toto kľudne mohli dať aj do prvého okienka. Piate okienko je tu dole. A toto budú riasy. A máme tu 3D Faux Mink a
verzia Wi-Fi Material. No tieto vyzerajú brutálne, brutálne. Neviem, či budú úplne pre mňa vhodné, pretože tie vidím, že sú veľmi tak vytočené. A ja tým, že mám spadnuté viečka, tak nemám veľmi rada, keď sú riasi tak veľmi vytočené a mi v podstate pichajú do tohto spadnutého viečka, ale vyskúšam ich. A toto je dokonca Winner Cosmopolitan Beauty Awards UK 2020. Takže to sú nejaké výherné riasy. Takže šieste okienko je tu dole. Opäť riasy. Asi tieto okienka budú všetky riasové a tie väčšie budú niečo iné. O, toto máme iný druh. A tu sú nejaké jednorožce s krídlami na obale. A je to 3D for Mink a názov je Hustler. No tak tieto sú nádherné a tieto sa mi zdá, že budú sedieť. Mám nejaké také podobné a toto je presne taký štýl riaz, aký mám rada. A je to Pretty Little Things x Tati Lash, čiže je to nejaká spolupráca. Teraz mi napadlo, že nie každý nosí umelé riasy a možno tento kalendár nie je zaujímavý pre každého, nie možno určite. Ale keď nosíte riasy, tak toto je taký asi must have. A máme tu 3D Brazilian Silk Hair. A toto je verzia TL21. A tieto sú vo vnútornom kutiku trošku rečie a ako idú k vonkajšiemu kutiku, tak sú také hustejšie. Toto môže byť taktiež veľmi zaujímavé na oku. 8. okienko, dole opäť riasy. 3D Brazilian Silk Hair. A opäť, toto je verzia TL23. A tieto sú brutálne. Neviem, či mne osobne niečo takéto pôjde. Ale nevyskúšam, neviem. Takže uvidíme. Ale tieto sú ozaj, že brutálne. No a 9. okienko je asi najväčšie okienko, ktoré tu je. Tak som zvedavá, čo tam bude. A máme tu klieštiky na riasy. A toto som potrebovala ako soľ, pretože ja neviem, kde mám svoje klieštiky na riasy. Naozaj neviem. Prisahám vám, nemám klieštiky na riasy, mám iba takú tú kulmu. Ale niekedy sú dobré takéto a neviem, kde som svoje dala, takže konečne budem mať klieštiky na riasy. Pokiaľ máte doma, tak možno si poviete, že blbosť, ale vraj oni majú veľmi kvalitné klieštiky. Je tu aj tá náhradná penová poduška, pretože toto počasie stvrdne, takže to treba meniť. 10. je tu opäť takéto väčšie podlhovasté okno. Je to trošku zvláštne, sú tu asi tiež riasy a je trošku zvláštne, že je také veľké oproti týmto. Myslela som, že tam bude niečo iné. A opäť je tu spolupráca Pretty Little Things x Tati Lashes a je to 3D for Mink Girls Night. Tieto sú tiež brutálne. Veľmi brutálne toto maximálne na video, ale aj to si myslím, že to bude na mňa veľmi veľa. Dosť sa to ťažko otvára. Máme iný obal a je to Mitchell, to je jeden taký známejší youtuber. Ja ho síce nesledujem, ale registrujem oho, že áno, kto to je. A je to TL Mitchell 2 for me a toto je akože brutálne. Toto asi ani skúšať nebudem. Maximálne toto môže byť dobre na nejaký Halloween, alebo viem si predstaviť napríklad tí, čo robia drag. Tak toto môže byť pre nich fajn, ale ozaj toto je brutálne. 12. je tu. Dúfam, že to budú nositeľnejšie. Ježiš, také cute! Toto ozaj doma ešte nemám a sú to riasy, spodné riasy, čiže tu dole. A takéto riasy, väčšinou ich vidím, že nosia buď Korejci, Aziati alebo Singapurčanky si dávajú takéto dole riasy a potom to vytvorí také akoby doll eyes, také krajšie sú tie očka. A toto je 3D for Mink Under Lash Collection, takže konečne je to niečo, čo som ešte v živote neskúšala, čiže riasy na spodné viečko. Trošku sa asi budem toho aj báť, dávať tu dole lepidlo, neviem ako to zvládnem, ale vyskúšam, takže takéto niečo, wow. No, TL17 3D for Mink a toto je taktiež Winner Cosmopolitan Beauty Awards, ale tieto sú mega. Tieto sú tiež veľmi mega. Neviem, či sú naozaj nositeľné. Možno
možno pre iný typ oka, alebo naozaj na nejaké nakrúcanie, líčenie, fotenie, ale na bežný deň toto určite nie. 14. No, tieto vyzerajú krásne. 3D Brazilian Silk Hair TL24 a tieto sú trošku už aspoň nositeľnejšie pre mňa na video. Také strapatejšie, cik-cak. No, tieto vyzerajú zaujímavo. 15 je tu hore. A toto je 3D Brazilian Silk Hair TL14. A tieto vyzerajú cute. Vyzerajú by také kratšie a sú zahnutejšie, ale tieto si myslím, že by mohli sedieť, pretože sú kratšie. 16 je tu pod 12-kou. A to je 3D For Mink TL7 For Me. Tieto sú taktiež zaujímavé. Takýto štýl ja som ešte nemala, čiže tieto tiež si viem predstaviť na sebe, ale asi mi nebudú sedieť. A to je taktiež Winner Cosmopolitan Beauty Awards UK 2020. 17. Tu dole. No opäť ďalšie takéto, že brutálne riasy. Neviem, kto to nosí. To sú už naozaj tretie, ktoré sú aspoň z môjho pohľadu nenositeľné a veľmi podobné tie, čo boli na 13-ke. A toto je TL37. Neviem, ja ich naozaj musím vyskúšať, lebo neskúšala som takéto brutálne riasy, sa priznám. Možno naozaj sadnú, možno naozaj to bude brutálne na fotku. Uvidím a možno si poviem, že wow. A dostávame sa k okienku číslo 18. A to si môžete všimnúť, že je takéto väčšie, čiže atypickejšie. Čiže možno tam už nebudú riasy. A nie sú tam riasy. Je to... Oh, Ježiš, toto je cute. Tati Lashes Baby Blender. 10 baby blendrikov. Ježiš, toto je hrozne cute. Ja tieto baby blendre zbožňujem, keď si dávam korektor pod oči a takto sa to zapracovať. Tieto baby blendre sú na to úžasné. Prisahám vám, vyskúšajte. A niekedy robím dokonca to, že ho ani nenamočím, že s takým suchým blendrom. Niektoré korektory s tým fungujú, niektoré musíte ho niekedy namočiť. Takže vyskúšajte nejaký takýto baby blender aj nenamočiť a možno bude fungovať s vašim korektorom. Ale toto je cute. To som rada. Sice toto nemá nič spoločné ako s riasami, ale má to spoločné niečo s očami. 19. Ďalšie riasy. A musím povedať, že ja som už potrebovala nové riasy ako sol, pretože všetky moje, ktoré som mala od Ardell, dokonca aj tieto, ktoré tu už mám, tie sú Petra Lovely Hair, už sú polorozpadnuté, už musím všetky vyhodiť, lebo som ich použila asi jedny, možno aj 30 krát, takže potrebujem nové riasy. Tieto vyzerajú dobre. A je to 3D for Mink Molly Me Everyday, čiže to taktiež asi nejaká spolupráca s niekým, alebo nepoznám. Ale vyzerajú veľmi pekne, tieto sú naozaj, si viem predstaviť, nosiť na bežný deň, možno aj do roboty. Veľmi také jemné, trošku kratšie pri vnútornom kutiku, viac wispy pri vonkajšom kutiku. No, tieto sa mi páčia, tieto vyskúšam tiež na takéto bežné nosenie. 20. okienko je taktiež atypické, takéto väčšie. Chcela som povedať, že tam opäť budú ďalšie baby blendre, ale je tu veľký blender. Wow. Hey Big Blender sa to volá. Takže máme tu na veľký blender, baby blendre, super, pretože už mi dochádzajú húbky. Super, super, z toho som nadšená. 21. 3D for Mink Too Hot for You, taktiež Cosmopolitan Winner Beauty Awards 2020. Tieto sú také veľmi atypické. Podobný tvar som neskúšala, takže musím ich vyskúšať, aby som vedela, či mi to sadne, či nie. Taktiež sú to skôr také riasy, ktoré budú na nejakú fotku alebo na video. Niečo takéto výraznejšie, určite nie bežne nositeľné, aspoň nie pre môj typ oka. Tu máme opäť takéto široké, užšie okienko. O, a toto viem, čo je. To som videla na ich stránke, to je novinka. Tati Lashes Double Trouble a je to v podstate
tekutá linka v pere, ktorá je zároveň ako lepidlo. Ja som už niečo takéto v minulosti skúšala, takéto linky, ktoré ste si naniesli a oni lepili, dali ste si riasiť, že ste si museli brať s lepidlom. A táto je obojstranná, čiže na jednej strane je čierna linka a na druhej strane priesvitná. Čiže pokiaľ chcete čiernu linku, dáte si jednu stranu, pokiaľ chcete priesvitnú linku, že nechcete slinkovať, ale iba nalepiť, tak si iba nakreslite takú priehľadnú linku a na to si potom nalepíte riasy. Toto je ich novinka, myslím, že tohto roku to vyšlo a to som sa hrozne tešila, pretože som vedela, že to v tomto kalendári. Takže wow, teším sa. Som na to veľmi, veľmi zvedavá aj na jednu, aj na druhú stranu a ako to bude lepiť, ale predpokladám, že asi dobre, keďže je taká vyhypovaná značka. Takže wow. 23. Máme tu hore ďalšie riasy. Opäť ďalšie gigantické riasy. 3D Foaming TL4, čiže TL4, For Me. A taktiež je to Winner Cosmopolitan Beauty Awards. Prečo tieto gigantické vyhrávajú tieto? A aj tu niečo horká. Myslíte, že pri každej riasach bude lepidlo? To by bolo cool. Bude mať potom veľmi veľa lepidla. 24. Úplne dole. No a máme tu na 3D Foaming TL9, čiže 9 foamy a tieto sa mi veľmi páči, tieto vyzerajú veľmi pekné, nositeľné. Myslím si, že mi sadnú, mám niečo podobné, mám teraz na oči, aj keď trošku iný tvar, ale je to veľmi podobné. Takže takýto štýl mi sedí, toto bude super. A potom tu máme posledné okienko, dúfam, že som na nič nezabudla, ale keď tak pozerám, zdá sa mi, že som prešla asi všetko, alebo nikde možno nikde ten papier. Len 25, takže poďme na posledné 25. okienko. A som rada, že je tu o jedno okienko viac. A nakoniec tu máme riasy. A to sú TL3, tieto tu už neboli. Čiže TL3 tiež takéto zvláštne tvár, neviem, či je to tvár, ktorý mi bude sedieť, alebo nie. A zase mi, že toto už tu bolo, alebo niečo podobné. Tak neviem, či to niečo môže opakovať, ale toto je vlastne posledný darček, posledný produkt v tomto kalendári. Takže mali sme tu skoro samé riasy, zrkadlo, pinzetu, klieštiky na riasy, lepidla, lepiacu linku, potom baby blender, beauty blender a potom veľmi veľa rias. Niektoré, myslím, že 4 boli také, ktoré boli aspoň na môj vkus too much, ale každopádne vyskúšam, alebo sem budú hodiť možno naozaj na nejaký halloweenský look, na nejaké veľmi extravagantné, brutálne líčenie, na fotku na Instagram. Takže takto, ale myslím si, že keď si to rozba tak bežný užívateľ, tak neviem, kde tak tieto 4 konkrétne tie výrazné riasy to človek vynosí, podľa mňa nikde. Ale myslím, že celkom dobre poskladaný kalendár, naozaj to bolo všetko, čo potrebujete na umelé riasy. Mohli tu ešte byť nožničky, malé nožničky, pretože veľa rias, napríklad ja si aspoň každé riasy musím zastrihnúť, pretože sú dlhé, čiže mohli tu byť jedny takéto malé nožničky. Toto naozaj je taká jediná vec, ktorá mi tu chýbala. A taktiež, čo mi chýbalo z ich sortimentu, viem, že oni majú aj takéto singles, takéto, čo si lepíte akoby po trsoch riasy, čiže nie plné, ale trsy. A toto tu nebolo, čo trošičku je škoda, aj keď ja si trsy nelepím, ale niektorí ľudia si tie trsy lepia, alebo keď nechcete si dávať takéto proste full riasy, iba niekde možno doplniť, aby vám tu zahustil riasy, tak trsy sú skvelé. A viem, že to majú vo svojom sortimente, pretože som to videla na ich stránke, tak toto tu nebolo taktiež, čo ma mrzí, pretože napríklad do toho veľkého, širokého okienka by sa to zmestilo. Ale ináč si myslím, že ten kalendár je dobre poskladaný a pokiaľ nosíte riasy, viete to vynosiť a máte na to budget, pretože to nie je lacný adventný kalendár, tak určite do toho budete mať riasy na celý rok. Takže toto bol unboxing adventného kalendára Tati Lashes, ktorý sa volá Tati Tales. A toto je asi posledný unboxing adventného kalendára tohto roku, pretože tie zvyšné, ktoré som si kúpila, si nechám na december a budem ich rozbaľovať a ukazovať
otváračky na Instagrame, čiže pokiaľ ma tam ešte nesledujete, tak to určite napravte. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!